bol do Warcraft Cataclysm od Meshmana. Takže dneska sa vybereme hrať za Worgena. To by som Huntera, dáme si dievča a dáme si Mešmanka. OK. Mešmanka. Tak. Trocha nám to trvá. No nevadí, už to bude. No čo je? Ten kúsok sa nechce nejako oplniť. No. To nebudeme pozerať. No čo je? Čierna obrazovka. No, sme tu pekne za mňa. Tak a máme teraz máme ísť sem za týmto jedným, čo tu leží na zemi. No. Ty tu neseď. Mám aj pekného psíčka. Dáme mu defenziu a toto mu dáme, aby furt robil. Dobre. Thumping a miss. Rampaging Worgen. Dobre. Salvage supplies. No, krabičky. Aha, nedal som si. No dobre. Interface, autoload, dáme si ešte chambers. To tu máme už hneď. Dobre, kde máme krabice? To je krabica. Tu máme krabice. Oj na ňo. Skap! O nie, som Worgen! Načaujš. Nebudem spomínať, aký je toto server. Oh. Level 2. A tuto je fajko. Ahoj. Není. Ahoj dole. Ne. Ja chcem krabice. No, tam sú krabice. Krabice by sme už mohli teda mať. Dobre, salvage supplies, salvager back. Dobre, máme taštičku. Tu máme ďalšieho Worgena. Tapčerky. Ja som hral na takom debilnom serveri, že na začiatku hneď boli desiny a na šupu ma dávali dole. To bola úplná hovadina, takže som hneď odišiel.
No, chcel by to veľkého Vorgena. Ešte dvoch Vorgenov. To by mohli byť. Budem si dávať mapku na celé. Á, tu je. Chlapček, poj sem. Čo tu není? Tento? A je. Tu. Divné, že tí ľudkovia sa akože kryjú a ešte po nich vybehnú, jak sa kryjú. To je taká to je taká blbosť. A dobrý psíček. Tak, máme všetky questy zatiaľ z tejto. Dobre. Royal Orders. Dobre. No, dáme si klop. Takoj dole. Tak a ideme ďalej. Pozriem si, že či tu nemám voľaké veci. Call pet. Dáme si call pet. Na dole. Dáme si aj revive pet. Steady shoot. Arcane shoot. Dobre, takže za Hunterom. Za Hunter Trainerom sa ideme naučiť nové kúzlo. Ako viem, je Steady shoot, čo som si teraz pozeral. To je veľký bug. To je veľká hovadina. To je veľká fialovo-biela pasiková vec. Myslím, že je tu aj viac. No. A veľká blbosť je, že táto Gwen Armstead sa v tejto oblasti nachádza asi 10 krát. To je dosť divné, ale je to pravda. Asi 10 krát. Oj. Jaké oj? No. Teraz idem za týmito deduškami. Dajú zase quest. Visions. Bloodfang Vorgen. Boha, čo mi uteká? Dobre, máme. Tak. Aspoň jediná vec, čo je tuto dobrá. Čo robíš? Choď doňho. Dobre, posledného. To mi nezarátalo. Uj, ble. No teraz ideme tuto hore. Je to baglo, prídem na to. Dobre. Ideme teraz hore, hore. A hore, až kým sa nezdrv... Aaaa! Ty špina! Nedoskočím z tej veže, Dal si ho psíček ešte? Či? Nič z neho nepadlo, však neani. To si nemusíš robiť hlavu, môj dobrý psíček a verný psíček. Hej! Čo ma interruptuješ? Si debil. Slingard. Oh shit, to som nemal robiť. No nevadí, originál tam. No
nevadí, aspoň 94 expu. No, Darius Crowley. No, teraz to blbca máme ochraňovať, takže je to Lord, tak ho máme ešte kvôli tomu ochraňovať. Dobrý psíček, vydržíš to. A hafaj, hafaj. No, dobrý psíček. O, pal do keľu. No a teraz pôjde tá alfa. Či ešte jeden pôjde? No. Spawneš to, ty debil. No. Dávaj! Dávaj! Daj ho dole. Jajha. Tak to tu čakať. Na strieške. Jak je vyzlečený, bude oblečený ako lord. Á, daj ho dole. Chcelo by to už tú alfu. No, dávaj tú alfu. Ne. No a tu je. Tu je tá vážna alfa. Tak, darím šeš, letter. Odkiaľ ja mám oné rukavice? OMG! Ja mám normálne outfit? Kokso, to som nevedel. To som nevedel. Predtým žiadny outfit nebol. No. Takže. Začiatok by sme mali. A v ďalšom dieli by sme sa pustili ešte do ďalšej časti, ktoré by sme mali strieľať z takých retardovaných diel. Takže odozdáme quest. Odozdáme questíky. No. A to si dávajte pozor, lebo ja som pol hodinu hľadal, kam mám ísť. Tuto. Som si nevšimol, že touto promenádou, tu je dole Á, ty debile. Sa mne obťažuješ, debile. Sa mne obťažuješ, debile. Debile. No, takže, odozdáme tu quest. V tejto diere. No a tu je zase tá Lorna Crowley. No. A teraz na týchto Bloodfang lurkerov pôjdeme. Týchto debilných debilov. Dostali sme od tetušky Gilnean Mastiff Collar, čo vyvolá dobrého Mastiffa, ktorý je silnejší ako ja mám. Takže uvidíme sa pri ďalšom dieli a budeme zabíjať tých posratých lurkerov. Ahoj!